Urobíme prvý rez za plutvami a budeme sa snažiť rezať čo najviac do hlavy, aby sme mali z ryby čo najväčšiu výťažnosť mesa. Následne budem kopírovať krátkými ťahmi chrbtovú plutvu a postupne obrezávať skelet. Ďalší rez budem kopírovať chrbticu. Čepel mám naklonenú smerom ku skeletu ryby. V tejto chvíli je fileta skoro bez kostí, ostávajú nám ešte v tejto časti. Zbavíme sa ich jednoducho týmto spôsobom, že ich vyrežeme alebo ich môžeme vyťahnuť pinzetou. Z druhej strany zvolíme identický spôsob, akým sme začínali. Máme krásne dve filetky, úplne bez kostí, skelet sa dá ďalej použiť na polievky a na vývary.